Oskara som vylúčila zo svojho života v momente, keď som sa vrátila k Hanke. Nenapadlo ti aspoň na stotinu sekundy, že by ste sa k sebe vrátili? Musíme sa porozprávať. Ja nie som schopný mať dieťa hocikedy. Ja viem. Treba sa držať pri zemi. Ja som sa tešila na Zuzku najviac na svete, ale občas mám pocit, že som na to nebola pripravená. Zase je unavená. A čo má robiť, keď si nechal všetko na ňu a vôbec jej nepomáhaš? Výsledky sú už hotové. A? Čo tam vyšlo? Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.